tak ďalej. Čiže píšeme to spolu. To bol prvý spôsob. Čiže ešte raz zopakujem. Prvý spôsob. Rád niečo robím. Čiže musí to byť verbum podľa osoby, podľa toho, kto to robí. A druhý spôsob povieme mám rád a teraz z toho slovesa, z toho verba musíme urobiť substantívum kto čo. Čiže nemôžem povedať mám rád tancovať, ale od slova tancovať je substantívum tanec. Čiže mám rád tanec, mám rád spev, mám rád jedlo. Takže povieme opäť, ja mám rád napríklad šport, ty máš rád, čiže tam musíme vedieť sloveso mať povedať vo všetkých osobách. Hej, čiže ja mám rád šport, ty máš rád šport, on, ona, ono má rád šport, čiže ona má rada, alebo je to žena, hej, ja mám rada, keďže som žena, ty máš rada, lebo si žena, šport. Poďme na množné číslo, zase máme radi a rady. My máme radi šport, vy máte radi šport a oni majú radi šport. Keď hovoríme iba o ženách, my máme rady šport, vidíte, aj čítame to radi, meko, a rady, tvrdo. Vy máte rady šport a oni, takisto oni majú rady šport. Čiže toto je druhý spôsob. Čiže keď napríklad Pavel povie, rád pozerám televíziu, čiže rád niečo robím, pozerám televíziu, alebo mám rád pozeranie koho čo? Televízie. Dobre, takže toto je ten druhý spôsob. Mám rád niečo. Čiže pozrieme sa ešte, ako robíme vlastne z tých verb substantíva. Tieto slova sa volajú deverbatíva. Čiže od slova spievať robíme deverbatívum spievanie. Hej, od slova lyžovať, lyžovanie. Od slova kresliť, draw, kresliť je kreslenie. Dobre, takže vidíme. Koncovka ať sa mení na anie. Spievať, spievanie. Lyžovať sa, lyžovanie a kresliť i sa mení na e, čiže kreslenie. Ale pozor na tvary. Od slova jesť povieme rád jem, ale mám rád jedenie. Čiže od slova jesť je deverbatívum jedenie. Od slova piť, pitie a od slova stretnúť. Rád sa stretávam s ľuďmi, čiže mám rada, ja neviem, pracovné stretnutia. Hej, čiže od stretnúť, stretnutie. Vyskúšame si to v cvičení 15. Čiže Karlo sa rád lyžuje, jeho koníček je, od slova lyžovať bude lyžovanie. Ira, skúsme jednotku. Čo robia rady Johana a Zuzana? Ira, vidíme to, Johana a Zuzana rady plávajú. Teda, čo je ich koníčkom? Jej koníček. Jej koníček je tancovanie. Áno, jej koníček je tancovanie. Pavel, Robert rád fotografuje. Čo je jeho koníček? Jeho koníček je fotografovanie. Áno. Artem, Zuzana rada nakupuje. Čo je jej koníček? A ее кончик je nakupovanie. Áno, nakupovanie. A nie jejo, ale jej. Stále existuje iba tvar jej. Zapamätajte si. J, E, J. 3 bukvy, 3 písmená. Jej. Hej, čiže aj ty, aj Ildana. Hovoríte to nesprávne. Čiže jej koníček je od slova nakupovať. Máme nakupovanie. Dobre. Andrej. Robert a Karlo radi cestujú. Čo je ich koníček? Их кончики je cestovať. No, od slova cestovať. Keď máme cestovať, spievať, spievanie. Cestovať bude Vanie. Vanie. Hej, čiže ich koníček je cestovanie. Musíme si povedať vždycky infinitív. Plávať, plávanie, tancovať, tancovanie, fotografovať,
fotografovanie, nakupovať, nakupovanie, cestovať, cestovanie. Ideme ďalej. Spievať, spievanie, písať. Poďme spolu. Ako bude deverbatívum slova písať? Písanie. Písanie, cestovať, Cestovanie. kresliť. Tam sme si hovorili, že i sa mení na e, keď robíme deverbatívum. Čiže od slova kresliť bude Kreslenie. kreslenie. Pozerať, Pozeranie. pozeranie. Bicyklovať sa. Všímame si na Bicyklovanie. slovo. Presne tak. Hej, čiže písanie, cestovanie, kreslenie, pozeranie TV a bicyklovanie.